Prečo sa o Slovensku tak málo hovorí? Myslím, že ľudia si neuvedomujú, aké úžasné miesto to je. Tu je 5 faktov, ktoré to zmenia. 1. Vedeli ste, že Slovensko má najviac hradov na obyvateľa? S viac ako 100 hradmi a zámkami vrátane mohutného Spišského hradu sa budete cítiť ako v rozprávke. 1. Slovensko je doslova srdcom Európy. Geografický stred Európy sa nachádza nedaleko obce Kremnické Báne. To je super, čo? 1. A teraz niečo naozaj unikátne. Na Slovensku sa nachádza Ochtínska aragonitová jaskyňa. Jedna z iba 3 aragonitových jaskýň na celom svete. Je to prírodný zázrak, ktorý musíte vidieť na vlastné oči. Keď ste hladní, musíte vyskúšať brinzové halušky. Toto tradičné slovenské jedlo z zemiakových halušiek a ovčieho syra je absolútnou chuťovkou. 1. A milovníci umenia. Pozor! Slovensko sa píši najväčším dreveným oltárom na svete. Gotický oltár v Levoči, vytvorený majstrom Pavlom,